Svojich synov považujem za najväčší dar. No po ich narodení som zápasila s nutnosťou obmedziť vlastné potreby. Kým som sa nestala matkou, žila som viac ako 10 rokov sama. Slobodne som si organizovala prácu a voľný čas. Vedela som, že ako introvert potrebujem tráviť dlhé hodiny o samote a ako človek s úzkosťou sa spolieham na systém návykov, ktoré mi uľahčujú fungovanie vo svete. Príchod môjho syna mi stereotyp značne preskladal. Ako každý čerstvý rodič, aj ja som bojovala s nedostatkom spánku. Nemala som čas najesť sa či osprchovať. Celá pozornosť sa obrátila k dieťaťu, ktoré často plakalo a ja som ho nie vždy dokázala utíšiť. Po narodení druhého syna sme sa v období covidu ocitli všetci doma. A hoci sa mi partner snažil pomáhať, stále viac som sa trápila stratou kontroly nad životom. Môj deň sa obmedzil na kolotoč jednoliatých povinností. Prebaliť, nakrmiť, uspať, upratať. Prebáliť, nakrmiť, uspať, upratať. Väčšinu dňa som sa cítila ako domáci spotrebič. Zahltená množstvom podnetov som si ťažko budovala nový režim. Partner i domácnosť sa dostali na vedľajšiu koľaj. Snažila som sa byť láskavou mamou. Namiesto toho som nedokázala potlačiť hnev. Sľúbila som si predsa, že nikdy nebudem synov častovať jedmi typu toto žiadne dieťa nerobí. Prečo ma trápiš? Ale unavená a frustrovaná som automaticky kopírovala nefunkčné vzorce správania mojich rodičov. A to napriek tomu, že viem, ako mi kedysi ublížili. Pochopila som, že ma materstvo rozobralo na kúsočky. No ak som z nich mala poskladať novú verziu seba samej, bez pomoci to nezvládnem. Vyhľadala som terapiu, ktorá mi pomohla otvoriť dvere do svojho vnútra. Pochopiť vrstvy, ktorými mám obalenú dušu. Postupne sa učím svoje potreby komunikovať hlasnejšie a tak sa zdá, že si začínam samu seba viac vážiť. Viem, že vždy budem mať tendenciu svet vnímať ako kruté miesto a budúcnosť bude maľovať na čierno. No občas sa mi podarí poodstúpiť a situáciu nahliadnúť z pozície pozorovateľa. Už sa v nej neciklím ako škrečok v kolečku. Byť matkou a niekedy sa cítiť zle má nepochybne svoj transformačný potenciál. Keďže by sa človek mohol stať rodičom až potom, čo deti vychová a zmúdrie.